Lebo ma baví chémia. Profesorka na strednej ma pre chémiu nadchla. Lebo by som chcela pracovať v labáku. Lebo sú tu baby. Táto fakulta je jednou a jedinou fakultou na Slovensku, ktorá poskytuje kompletné univerzitné vzdelávanie v chemických technológiách, v základnej chémii a v potravinárstve. V súčasnosti vychovala fakulta viac ako 17 000 študentov za svojho pôsobenia a je vlastne hlavným dodávateľom vysokoškolských vzdelaných inžinierov pre slovenský chemický a potravinársky priemysel. Ja som na medicínskej chémii. Chémia, medicínska chémia a materiály. Chemické inžinierstvo. Biotechnológiu a potravinárskú technológiu. Obor automatizácia, informatizácia, manažment, potravinárstve a chémii. Ponúkame štúdium založené na prírodovednom základe a na tej technickej nadstavbe. V bakalárskom štúdiu v budúcom akademickom roku budeme prijímať študentov na 5 akreditovaných bakalárskych študijných programov a sú to študijné programy chémia, medicínska chémia, chemické materiály, ďalej biotechnológia, potravinárska technológia, chemické inžinierstvo, automatizácia, informatizácia a manažment v chémii a potravinárstve a študijný program výživa, kozmetika a ochrana zdravia. Najdôležitejšie pre mňa je, že sa mi podarilo tak pokročiť v tom výskume, že to som netušila, že budem mať také možnosti. A bolo to vďaka tým oceneniam, čo som dostala, ktoré boli finančné, ktoré boli dvakrát Harvard Hughes Medical Institute International Research Scholars Award, Fulbright Scholarship, potom dvakrát grant American National Institute of Health v spolupráci s jedným zahraničným kolegom. A toto nám vlastne umožnilo vybudovať na našom pracovisku tuto v Bratislave na Slovensku špičkové laboratórium, ktoré teda vlastne bolo metodicky na tej úrovni ako vo svete. Chceme, aby vzdelávanie na našej fakulte bolo porovnateľné s tými najlepšími univerzitami v zahraničí. Naším cieľom je na základe študijných výsledkov v prvom roku bakalárskeho štúdia podchytiť tých najlepších študentov a najtalentovanejších študentov, zapojiť ich do riešenia v podstate výskumných úloh jednotlivých oddelení a pracovísk a postupne teda ich pripraviť na prácu v tej vedeckej výskumnej oblasti. Táto fakulta je v hodnotení ARA najlepšou technickou fakultou na Slovensku už dlhý čas. Táto fakulta je výnimočná tým, že je v súčasnosti najlepšou technickou fakultou na Slovensku. Študenti nemajú problém so zamestnaním, patria k najmenej nezamestnaným a priemerné platy absolventov našej fakulty patria k tým vyšším. Nemajú problém sa uplatniť v praxi, doma alebo v zahraničí. Si myslím, že teda pre človeka, ktorý chce pracovať v takom odbore, kde teda to pochopenie sveta sa vyžaduje, tak chémia je vynikajúca, pretože ona je vlastne tým styčným bodom medzi tým živým a tým úplne fyzikálnym a matematickým.